Takže ľudkovia, Seva, vítame vás. Teda len ja vás vítam tentokrát, chalani. Tu nie sú, ale sme na Panónke. This is my home. Tiež som tu na 3 dní, ale zajtra a pozajtra sa to kúsek nejako pokašľalo to počasíčko, ale uvidíme nakoniec, jak to bude. Dneska by nemal byť žiadna kvapka, žiadny daždík, takže podľa sensejka týmto ho zdravím, že není čas otáľať. A ešte keď si stále nedal like, ani koment, ani subscribe, tak každý to tam chodil nasúkať. Ideme sa na dráve. Zabudol som ide štuple, takže z toho som vždy kúsek nesvoj, keď to dobre tak blízka a neviem sa sústrediť. A s tou novou rozetou 2 zuby viac, ale však to je normálne iná motorka. To je 10 koní do pulsu. Musím sa si naučiť jazdiť túto, lebo musím kúsok kvality naghádať, ale inak to bude dosť hravé. Inak to bude veľmi hravé a teším sa na to. Potom to bude ončo. Potom to bude ončo, more. Takže ja nemôže byť takto 3 dní. Nemôže byť takto 3 dní. Na čo ma pršať? Na čo? Jaj, títo Maďari nič nevedia zabezpečiť porádne. Nevadí, more, teším sa k blázem, poďme na to ďalej gásliť. Posledná jazda dňa, poďme na to.
a stále to tam nechce padnúť, ja neviem prečo. Viem, že sú tam medzery, ale nejako dobre sa mi jazdí. To nemôžem povedať, že nie. Aj tá rozeta, všetko je super. Len tam v takej jednej dôležitej pasáži, však ste videli ten vapek za ním. Tam som taký dosť jemný na tom nájazde. Nechce sa mi to tam nejako proste cez to hnať. Uvidíme, ale neviem, že či by som robil nejakú veľkú chybu. No jednu určite áno, a to vieme aká je. To je, že moc brzdím. Moc brzdím do zákrut a chýba mi rýchlosť. Aj tu druhý deň. Máme pod mrakom, dneska bude aj po obede pršať, keď bude endurancing, ale ten by som aj tak nešiel, lebo nemám s kým. Takže teraz je dobré, také chladnejšie počasie, aj dráha si bude lepšie držať než včera už večer, lebo sa to šmíkalo, bolo to všetko prehriaté, motorka bude lepšie fungovať, alebo nebude sa tak hriať. Takže dúfam, že to všetko bude dobré, že tieto doobedné jazdy, že si odjazdíme. Potom to zase nachystám na Saigon a budeme si užívať zvyšok dnešného dňa. Takže poďme na dráhu. Prvé kolo 10, druhé 9, tretie 8. Ideálne by bolo 7. Len som neposkladal dole sektory, takže kúkam jak puk. Moja prognóza sa celkom aj vyplnila, že aj sedmička mi tam vedela padnúť. Len to som hovoril, že na novej gume. Staré mám tu starú, ale chlapec malé čo si mi dorobil a nevedel som ho chytiť. Nevedel som ho dobehnúť, smekam klobúk dole, akože chlapec musí mať také tempo. Ja môžem ísť handry fajčiť. To ja poviem rovno, to ja môžem ísť handry fajčiť. Si myslím, že aký som tu rýchly, potom dojde chlapec na malej 250, ale má Hondu, takže tam sú tie koníky ukryté. A cítim sa jak normálne ma zošikanoval ma na dráhe malý chalan. Ale smekám klobúk dole, to ako
Keby ste chceli vidieť, jak vyzerá Paddock Life aj o samote, všetko tu mám. Papaničko, pitičko, jedno druhé, grilíček. Čo viac mi chýba? A ja viem, čo mi chýba. Chýba mi tá 7, alebo vysoká 6. Ale to hádam zajtra. Podľa počasia by nemalo zajtra pršať maximálne len v noci. Tak dúfajme, že to tak bude. Budem vedieť využiť zajtra tú novú gumu zadnú a že to tam budem vedieť poťahať. Ľudkovia, asi na dnešný deň všetko. Ale keď ti dám viac toho pitička, už vám nebudem mať čo rozprávať. Takže druhý deň na Panónke je u konca. No ľudkovia, vyšlo to tak, ako to vyšlo, že tretí deň nebude žiadny deň. Dneska asi sa už nebude jazdiť na 99%, lebo po včerajšej búrke, čo bola v noci, tak pomaličky to vyschýňa, ale není dráha stále suchá, to je jedna vec. Ďalšia vec, od rána sa ešte nejazdí, aj keby dali open pit lane, lebo LED panely majú nejak pokazené. Áno, to je inovácia, na Panónke majú už LED panely. Tak pomaličky to tu upratujem, počkám, že či budú závody alebo tak, to si pozriem. No a hor sa na Slovač, ideme na voľné jazdy zajtra, potom si dáme deň pauzičku a potom ideme 2 dní dafit. Takže ešte nás niečo čaká, dúfam, že už nás dáž obíde. ja prisahám Bohu, keď aj tam, že by zapršalo, ja asi fakt explodujem. To už nie je normálne, jak nás facká tento rok počasie. Či som to ja, alebo niekto z našej partii, neustále nám na akciách prší. Jak to hovorí je taká slovenská známa tvár. Není píš. U nás není akcie, čo by nepršalo. Není akcie. Ale nevadí, to patrí k tomu. Takže ďakujem za Panónku. Daj tam ešte ten lajčík, sub, všetko, koment. A presne tak. Ideme smer Slovač, takže vidíme sa čoskoro v ďalšom videjku. Takže seva.